Spolužiaci milí, v tejto chvíli prihovoriť sa vám mám. A čo vám povedať? Na akú tému? Už sme si tak s Olinkou pošuškali. Čo budeme o čom hovoriť? A ja som jej povedala, keď vás takto vidím a keď som sem vstúpila, vám oči radosťou žiarili. No čo je krajšie ako priateľstvo? Moji milí, o tomto chcem vám pár slov povedať. Priateľstvo, dlhé slovo je. A teraz mi prišlo na umu, tak tu nie. Pamätníčka mi on raz napísal ešte na SVŠ-ke, keď sme chodili. Že priateľstvo je zlatá niť, ale sa ľahko roztrhne. Dá sa síce opraviť, ale úzol zostane. Čiže priatelia môžeme byť, a zrazu to priateľstvo sa nám niekde môže vytratiť. Ten úzol môže prísť v takomto stretnutí, alebo povieme si, kde čo, ako tá chyba nastala. Dobre, znovu sa vrátime k sebe, sme priatelia, ale už ten čierny bodík toho uzlíka tam je a nemal by byť. A preto máme si to odpustiť, ak niečo takéto medzi nami je. A práve preto hovorím, priateľstvo blízko má k srdcu, blízko má k umu. Pretože ak dvaja si dôverujú, priatelia na celý život dostanú. Kde sme sa stretli prvýkrát s týmto našim priateľstvom? No asi vtedy, keď sme prekročili prah 9. výberovej a potom 1. ročníka SVŠ. Z najbližších kútov našej rodnej vlasti zišli sme sa v tejto triede a tam sme sa začali spoznávať, pokúkávať. A s kým si sadnem? No oni dve spolu, lebo sa už poznali. A my dve spolu, lebo sme sa tiež poznali. A takto sa to kumulovalo. Dvaja po dvoch. Zaplnili sme si lavice. No Anička, Zorinkou. Martuška s Darinkou. No vidíte. A takto sa to naplnilo celá trieda a vydržalo nám to až do tých krásnych maturít. Tam sme začali priateľstvo školské, celotriedne. Ako vidíme, že ešte dobre na tom stojíme, pretože ešte stále to priateľstvo pretrváva. A ja verím, že kdokoľvek by sa z nás jeden na druhého obrátil, v tom priateľskom duchu by aj pochodil, v úvodzovkách, dobre pochodil, lebo sa poznáme, tak si vyjdeme v ústretí. Ja by som bola rada, keby aj v budúcnosti sme sa v takomto priateľskom duchu stretávali. Tie naše srdiečka naplňali týmto pocitom priateľstva. Tie naše oči, aby nám žiarili tak, ako teraz. Svetielka do dobrej budúcnosti. A čokoľvek, keď v budúcnosti príde, vždy máme zálohu, že si môžeme zavolať, zamailovať, zaskejpovať. Aká radosť! Hlások si počujeme, sem tam slovko povieme, však Olinka, ani som nevedela, kto ma volá. Keď mi muž telefon dával, volá ťa nejaká pani táta. No ja neviem, nejaká telefon. A keď mi bola povedala, že tu je Ličková, tak viem, kto to je. Ale ktože vie, že mená sme si zmenili. Dneska teda mená nám ostali. No, čiže chcem povedať, že aby sme sa aj naďalej takto stretávali, ja si myslím, že to je každému milé. Každý oživí si tie spomienky na tú našu krásnu mladosť. Ja viem, že to je tam za nami, ale v spomienkach sa môžeme vrátiť späť. Môžeme prekonať bariéry, ktoré, teda vzdialenostné bariéry, hlasové bariéry, že sa nepoznáme. A prídeme sem a každý, keď koho uvidie, jaj, to si ty, aká si mi zlá.
zlatá. No, alebo zlatý. No, bobky sú už platinové. Oceň aby platinový, aj vo vlasoch však. Dobre. Tak ja sa vám s týmto chcem prihovoriť pre túto dnešnú tému s tým priateľstvom. Nech to ostane medzi nami, aby sme boli k sebe milí, prítulní. Ľahšie sa všetko s takýmto priateľstvom prenesie. Také prídu dni, že rány aj posmutnejšie, ale príde potom aj to veselšie. A to treba tak troška pohojdať, potestovať. Nech sa ono rozrastie. Buďte mi takí, akí ste mi dnes a príďte aj na budúce. Kým čašu môžeme pozdvihnúť, túto zlatistú, že vás všetkých tu vítam. A Vládka, kto odfotí teraz? Ja som ho fotil. Povedz za to. A pripíjam na vaše ďalšie dni krásneho života. Na naše, nie vaše. A viete si nás predstaviť v 85? Budeme úžasní. To budete len traja, Činka. Gina, koľky? Ako budete? Naša nikto aj Ja nemám toľko, ale ja moji rodičia majú Ja som sa s Vládkom dohodla, že on bude mailovať tým, čo majú maily a my, čo nemáme a čo nevieme, tak budeme si telefonovať. Takže tých, čo som vás obvolala, môžem povedať, že ste vzoroví všetci, že sa dalo na vás poľahnúť. No, niektorým som musela ešte dotaz poslať, teda volať ešte raz, lebo sa neozývali a nebola som si celkom istá. No tak Marián Válo povedal, že príde. Potom posledný deň, skoro vo štvrtok volal, že mu zomre strýko, že žiaľ Bohu je sobotu pohreb, že nepríde. Potom Dalo tiež slúbil, že príde zase, že... čo ten Dalo, Bože? 70-ku si Aha, 70-ku, že má svatko, takže musí ísť na tú 70-ku. No a mal prísť ešte Milan Hula, ten veľmi sa chcel s nami stretnúť, ako poznáme my, čo sme z 9. Ty ho nepoznáš, lebo ty si vyšiel až do tej prvej. Ale máme fotky Jožko, kde sa te fotky. No takže Marián zase, že či Marián, Milan Hula zase, že mu žena objednala voľaký zájazd dôchodcov a že teda by bolo peklo, keby ho nechcel. Takže to sú všetci, ktorí naše dievčačka, Kristýnka, Eva bola na svadbe pred 3 týždňami. Takže by jej to nevychodilo, že dvakrát skoro do mesiaca prísť na štúdňu, poprvé aj finančne, aj cesta a muža, že má takého troška už, on je starší troška, takže že ho nerada samého neháva. No tak sa veľmi, že myslí na nás, pozdraví dala a Kristína mala ísť na okružnú plavbu, neviem kde, voľať do sveta, tak tá preto nie. No a Hanka, čo si veľmi ceníme, bude Eva Schneiderová. Musím povedať, že prišla z toho Nemecka na vlastnom aute. Sa nebála. Hanka, za 3 roky je 50 rokov. O 3 roky. Takže toto sú všetci. To viete. No a už toto viete, že Marinka Prokše je Anka Ivanová, Kačková, Miňo Šustek a Horník sú už
nebohý, takže... Aj Šustek, áno, Šustek, ten malý, ten čaštek malý. Míňo. Veď pre tebou sedel, nie? Áno, ešte ani nesedel pre to je všetko, viete, Míňo, ešte tretí máš? Čo? Ide ešte niekto? Nie, už Ja sa hlásim, tak sa hlásim. som mala poverená a zabudla som, vidíš ten Alzheimer. Ešte, no, kolega sa nechcíčka. Ja chcem v mene nás všetkých veľmi pekne poďakovať Olinke, Valinke, aj Danke, lebo oni sú také, ktoré nám toto vždycky krásne pripravia, sprostredkujú a my vám za to zo srdiečka ďakujeme. Radi, že si to vážite. Prídete, no. Veď Olinka mi volala a ja hovorím, ja neviem hlasiť, čo ty ma poznáš po hlase. Nech sa deje vôľa Bohov na miestach, kde ľudskou nohou nezavítal ešte nik. Nech sa deje vôľa Bohov nad oblakmi